Zdravím vás. Marec, mesiac knihy sa nám pomaličky blíži ku koncu. My ho však zakončíme vo veľkom štýle. Dnes máme pre vás pripravenú prezentáciu knihy s názvom 22 dier v rodnej zemi. Predstaví vám ju sám autor, pán doktor Martin Kubuš z Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Ďakujem pekne. Ako už odznelo, dnes bude reč o mojej novej knižke 22 dier v rodnej zemi, ktorá vyšla koncom minulého roku vo vydavateľstve Signis v Banskej Bystrici. Ale nie to som chcel. Pokrutil hlavou profesor. Zase. To, čo ma zaujíma, len tak naznačí. To mi asi robí naschvál. Pred tunelom sa zišli davy, pokračoval. Bolo tam plno, pretože dolina je úzka. Úzka a studená, lenže vtedy tam bolo aj napriek decembru pomerne dusno. Z Bystrice prišla celá perepuť, ako vtedy pred 4 rokmi, keď stavbu otvárali. Ako vravím, boli sme tam skoro všetci. A ja s otcom. Trať otváral prezident Tiso a s ním ministri. Mal som 5 rokov. Pamätám si útržky, zvuky, dáv, ale s rokmi som veľa pochopil. Prišiel minister obrany Stano, minister vnútra Mach, minister obrany Čatloš a tiež Bystričan Gejza Medrický, minister hospodárstva. Nechýbal ani spomínaný Samuel, no čo je zaujímavé, dostavila sa aj kontrola zhora, dodal profesor a opäť sa zahľadil na presklené dvere, v ktorých zmizli vyholené hlavy. Sám rížský minister dopravy Dorpmüller a s ním bulharský cár Ferdinand Coburg. Jeho rod vlastnil aj kašteľ vo Svetom Antone. Smotánka, predsedil som. Iste. Najprv zaznel prejav v Bystrici, pokiaľ viem na stanici na dnešnom starom sídlisku. Naša stanica počas výstavby neexistovala. Postavili ju, ak ma pamäť neklame, až v 51. Aj pritom som bol. Ako inak. Ale o to nejde. Po prejave sa všetci vo veľkom štýle presunuli k tunelu. Vlak ťahali dva rušne. Ťažký náklad? Asi. Vieš si predstaviť tie kúdoly? To bude zo smotany, pomyslel som si. Priveľa tuku. Navyše obrástli machom. Viem, myslím. Človek nevedel, kde končí para a začína lesný opar. Pískala celá dolina a my sme jasali. Po sláve pred tunelom sa vlak vrátil do Bystrice a ako inak, slávnostný obed sa konal v Národnom dome. Stavím sa, že sa tam natlačili ako prasce. Ten podnik mal skrátka šťastie. Darilo sa mu za každého režimu. Bolo, že to radosti. Prišli aj patróni z hora. Nie Cyril a Metod, tí druhí. Krátkozraký ako patrón. Som naozaj rád, že sa naši zmohli na povstanie. Kto by sa na to pozeral? Citlivá otázka. Presne taká ako témy, ktoré pri stole rozoberali. Citlivý bod tento podnik a inštitúcie v jeho blízkosti. Opera, rektorát UMB, Národná banka, fakulta politológie. Človek sám nevie, v ktorej budove sa hrá väčšie divadlo. Citlivé miesta. Prinášajú malú smrť. Národný bod G. Prinajmenšom trojnásobný. Göring, Gottwald, Globšek. Vtedy sa to všetko začalo. Čo? Každodenný rachot. Tadam, tadam, nič, nič. Tadam, tadam, nič, nič. Viem si predstaviť. Občas to fakt ruší. Áno, to je fakt. Bývam 200 metrov od trate. Bývame, aby som bol presný. Prisťahoval som sa tak, že ma vlastne prichýlila. Museli sme si zvyknúť. Čakali nás lepšie zajtrajšky v novom štáte. Tieto heslá sme počúvali denne. Stali sme sa rušnou dolinou, významnou, dopravnou, tepnou. Zháčil sa. Možno nie tepnou, ale žilou určite, doložil. Vstýčil ukazovák a ilustratívne si ho priložil na hrubú modrú žilu v strede čela. Svet sa o čosi zmenšil. Mali sme bližšie do Turca a bližšie do Poľska i Nemecka. Na ten hákový kríž nezabudnem. Chápem. Kto vie,
Možno keby nás spojenci nezradili, bolo by to inak. Možno. Potom už nebolo ťažké brnkať na citlivú strunu a robiť bu-bu-bu. Ako to len povedali tí vynálezcovia koncentračných táborov? Treťotriedna krajina, o ktorej nevieme prakticky nič? Riskovať sa neoplatí. Neriskli to. No iným sa oplatilo. Veľká kopa pýta viac. Jedni prostitútky mali doma 70 sukien a chodili v nich slopať do smedného Mníchova. Druhé mali iba po jednej a predsa ich vydali až za Viedňu, kde si hľadali arbitrov. Bolo, že to radosti, keď zistili, že arbitri sú tí istí sukničkári. Náš národ holubičí si časom pod vlastnú obnosenú suknicu chcel navliesť pás cudnosti, no potom sa predsa len stal národom pobehličím. Cudný pás vymenil za čudný a deravý ako sito. Tisínu sme nevládali vyrúbať. Niekto ju vyhlásil za zákonom chránenú. Možno by stačilo stiahnuť kôru a odstrániť jed a hnilobu. Možno by sa tie drúky a polená ešte dali opracovať. Našťastie sme začali s vysťahovaním. Pred cestou do neznáma sme si pozapínali záchranné viesty, vyhli goliany proti vetrom a podaktori si uviazali červené šatky. Podobné, na aké odvisol aj náš údajný vodca. Šatky nás potom viazali celé 10 ročia a začali sme tušiť, že okrem nich sme nahí. Prišli sme o štvrtinu územia, dodal profesor, a na istý čas o mnohých kamarátov. Poznali ste ich osobne? Nie, ale počul som o nich. Od Maďarov by som to vtedy čakal, ale od Poliakov nie. Aj oni si robili záľusk na naše dediny. Viem. A naši im to potom vrátili, keď 1. septembra namiesto do školy vstúpili do vojny. Aj to viem. Odvtedy si vravím, kto má škodu, má aj posmech. Byť malý je na škodu. Iste. Aspoň vo svete, kde veľkosť je rozhodujúca. Nás malých ešte zmenšili a dodnes sa nám kútikom chechcú, že sme bezvýznamní. A nie sme? Vo svete veľkých hráčov asi áno, predsedil profesor. A čo ja? Odišiel som a nič som nepovedal. Veľký hráč? Veľkosť nie je všetko. Kiež by to chápala aj ona. Dlho mi trvalo, kým som zavrhol myšlienku všeslovanskej jednoty. Najprv som tomu veril. Komu by sa nepáčilo mať po boku silných spojencov? Tak sme sa už len dorozumeli, rukami, nohami. Veru, nie každý bol doktor alebo učiteľ. Nie všetci vedeli po latinsky. O nemčine a angličtine ani nehovorím. Vy ste ešte mali latinčinu však. Na gymnáziu, aj na vysokej, áno. Hovorím o jednoduchých krpčiaroch. V očiach som mal otázniky, preto starý pán dodal. Tak volali Harmančanov. Jasné. Volili sme to, čo sa zdalo logické, konštatoval. Asi aj jednoduchšie. Ja vravím tak. Kladivo má doma tak či tak každý. Aj mestský človek, je tak? Je. Kosák má doma každý záhradkár. Chýbala nám už len hviezda. Tie naše nám vzali a tak sme sa obzerali po iných. No a vieš ako, ľahšie nám bolo načahovať sa za jednou veľkou obrovskou, než zbierať 50 menších. Povedzme, že som mu rozumel. Len škoda, že tá hviezda mala rovnakú farbu ako šatky. Ale po čase som zmenil názor. Po určitých udalostiach, usmial sa profesor. Mierne som si ho poopravil. Mierne? Dosť. Žmurkol na mňa hustým a bezbrho rozbujneným obočím. Ako vravím, vtedy som bol príliš mladý. Nemal som veľa cezpoľných kamarátov. Jeden ruský robotník mal syna. Sem tam sa k nám pripojil a ako vravím, poznali sme aj pár Nemcov. A aby som nezabudol, u nás v dedine učila svojho času aj Maďarka. Doložil profesor a cez štvrtý tunel ma preniesol do histórie svojej rodnej obce. Myšlienka napísať túto knižku sa zrodila v roku 2015 plus minus, zhruba rok predtým, ako som začal knižku písať.
ale teda samotnú trať Banská Bystrica, Dolná Štubňa mám rád od malička, lebo som často cestoval vlakom, ešte keď som mal nejaký možno 5-6 rokov, sme cestovali k babke na Kysúce vlakom, takže som často prechádzal touto trasou, všetkými tunelmi, 22, plus ďalšími teda, ktoré sú medzi Martinom a Žilinou. Ale potom som sa tak akoby, poviem, že tak som zanevrel na cestovanie vlakom, sme chodili autom, ale sa neskôr, okolo roku 2005-2006 som znovu chodil rád do Martina vlakom a som akoby znovu objavil krásy tejto trasy a nejak sa mi to tak spojilo s tým, čo mi môj starý otec rozprával často. Starý otec je z Dolného Harmanca a neraz nám všetkým vnúčatám aj, alebo aj všetkým, čo boli na blízku na tej, ktorej oslave, rozprával, že ako tú trať stavali, čo si on z toho pamätá, aké to bolo zvláštne na jednej strane, že zrazu v celej doline boli tisícky ľudí, ktorí tam predtým neboli. Vieme, že dokopy robotníkov, ktorí pracovali, až 12 tisíc ich bolo, takže 12 tisíc plus ľudia, ktorí žili v danej doline, v daných dedinách okolitých. Či už berieme tak, že Nový Svet, Uľanka, Harmanec, Dolný Harmanec a Horný Harmanec. Naozaj bolo tam množstvo ľudí, bol tam veľký ruch, veľký chaos. A vždy nám tak starky rozprával, že aké to je zvláštne, že v tých rokoch, v rokoch 1936 až 40, ako vidno na prezentácii, na portáli najdlhšieho tunela Čermošňanského, na strane Čermošného, že ako v tých časoch dokázali takú, naozaj takú kvalitnú a náročnú trať postaviť s technikou, teda, ktorá bola k dispozícii vtedy. No a rozprával nám, že všetky tie výbuchy, ako si on pamätá, ako dieťa, mal veľmi, veľmi malé dieťa, ale pamätá si výbuchy, keďže museli pri výstavbe trate odpaľovať skaly dynamitom. Pamätá si všeobecne aj ten lomos drobných železničiek, ktoré tam boli vyslovene postavené len preto, aby mohli voziť materiál na miesta, kde sa mala stavať trať a tunely, lebo paradoxom tejto trasy je aj to, že materiál, ktorý vyťažili pri hĺbení jám, tunelov a tak ďalej, nebol vždy použiteľný. Čiže niekedy museli voziť stavebný materiál na tehly, na tú obmurovku tunelov, museli voziť z iných kútov, ale tej istej doliny väčšinou, čiže viac menej vybudovali kameňolomy po celej doline a odtiaľ buď zvážali vlakom materiál, alebo dokonca lanovkami z okolitých dolín. A práve takú lanovku mi starky ukázala, keď som bol malý, to ma tiež tak, mi tak utkvel v pamäti, keď sme boli na Hubách, chodíme často na Huby, tak sme boli v inej doline. Volá sa, že idem do Čiernych, čiže dolina Čierna, alebo tie Čierne sa to volá tam v Harmanci. A tam starky mi vždy hovorilo, že tu je taký kameňolom, tu rastú modráky a dubáky. A to je lom, či vieš, mi vedel, to je ten lom, odkiaľ vozili kamene na stavbu trate, ktorá inok, mimochodom, je dosť ďaleko od tohto miesta, ale povedal, že tam presne boli stĺpy, tam boli lana a tadiaľ vozili surový kameň, ktorý sa potom spracoval v dielňach priamo tam, kde dneska je trať, tam boli postavené dielne, kamenárske aj tesárske a tam sa potom jednak drevo sa spracúvalo na guľatinu, ktorú bolo treba získať na vydlabanie tých surových dier, ktoré bolo treba potom ešte zväčšovať pri výrobe tunelov a teda samotné skaly, hej, ktoré bolo treba pekne upraviť, aby z toho boli tehly také, aké treba na samotné murovanie. Takže to je taká tá hlavná myšlienka, taký hlavný nápad. No a ja som získal od starkého rôzne materiály o tej trati. Potom na konci prezentácie bude vidno názvy tých kníh. Všetko sú publikácie oficiálne, ktoré vyšli v rôznych režimoch. Vyšli rôzne publikácie o tejto trase. Tak vtedy naozaj som sa ešte viac zalúbil do tejto témy. No a potom okolo roku 2015 som si písal poznámky. Zase tak popri práci, čiže len veľmi sporadicky som si niečo zapísal, nejaký údaj, ktorý ma tak zaujal a vznikala prvá, také prvé zárodky osnovy
budúcej prípadnej knižky. Potom som tie poznámky stratil, nemohol som ich dlho nájsť a potom som ich našiel, tak som začal písať. No a teda začal som knižku písať a to nebolo plánované. 28. septembra 2016. A pozerám, že a veď to je presne 80 rokov po prvom slavnostnom vrte prvého tunela. Takže to bola taká nahodička, že v podstate som s tým ani nerátal, som zabudol, že to je ten termín, keď sa začala výstavba. Teda hovoria knižky, že samotná trať sa stavala až v roku 37, ale prvý vrt tunela Črmošňanského robili práve 28. septembra 36. Teda v Túfnej doline. Potom bude na konci prezentácie fotka, kde bude vidno pána prezidenta Beneša, ktorý bol priamo účastný na tom prvom slavnostnom vrte. Teda, keď to rátame s týmto rokom 36, tak potom stavba trvala teda 4 roky plus mínus. Celá trať sa delila na takých 7 pracovných akčných úsekov. No, v každom boli určite také akoby ubytovne pre robotníkov, takzvané baraky. Okolo až 200 ich bolo po celej trase. Teda tá trasa celá teda má 40 km, čiže bolo to dosť veľká časť danej zeme. No, ako som povedal, 12 000 robotníkov tam pracovalo, čiže to je množstvo, ozaj veľké množstvo ľudí, ktorí prišli niekedy až zďaleka, boli tam rôzne národnosti dokonca, ale mnohí boli aj domáci Harmančania. To tiež vieme zo zdrojov. Teda tunelov bolo 22, spolu zabrali 12 km, keby sme ich zrátali. Najkratší tunel je Ulmanský 2, má kód 4A, ale je 7 v poradí od Banskej Bystrice, ten má len niečo vyše 41 metrov. Nemá teda ani ochranný výklenok, tie sa do tých krátkych nedávali. A najdlhší, slávna 14, teda 22. tunel v poradí, teda posledný v tejto trase je tá Črmošňanský tunel, ten má 4698 metrov, takmer 5 km, je to gigant, je to najdlhší tunel na Slovensku. No, ešte také iba také niekoľko údajov, teda robotníci dostávali hodinovú mzdu medzi od koruny 70 až po 5 korún, podľa toho, kto čo robil. 5 korún dostávali tí najrizikovejší, čiže tí, ktorí odpalovali dynamitom surový kameň. Samozrejme, to bolo veľmi riziková práca, tak tomu to bolo treba aj náležite finančne ohodnotiť. No a práve hovorím o to aj preto, lebo práve tieto udalosti, toto odpalovanie, ktoré bolo na dennom poriadku, práve tragicky poznačilo rodinu môjho starého otca. Bude to na fotke, neskôr to ešte poviem. Jedna zo skál sa skotulela dolu do dediny a vbehla rovno do domu môjho starkého a zabila starku, jeho starku. Čiže môj starký mal vtedy 2,5 roka, veľa si z toho nepamätá. Je to len chaos, krik, krv. A tak, nikto presne nevie, ako sa to stalo. Vie sa len teda to, že musela to byť skala z hora, pretože išla veľkou rýchlosťou z hora strate. Nikto nevie, ako presne mohol preskočiť taký menší svah, ktorý bol za ich domom, tak aby došla presne cez dvere údajne, vletela dnu, rozbila dvere a práve starka chystala obed. Takže to je taká tragická udalosť mojej širšej rodiny, ktorá ma tiež tak dojala a tiež ma tak primela k tomu, aby som niečo o tom, keď príde čas, napísal. No a teraz starkého starka je 36. obeď. Obeď, ktorá nebola dlhé roky uvedená na pomníku. Bolo ich tam len 35, ale po obnove, čo potom ukážem na fotkách, bude už aj ona uvedená ako 36. obeď. A tak ďalej. Dobre, môžeme teda prejsť asi k prezentácii. Mám tu niekoľko fotiek samotných tunelov. Tu vidíme rozpis z informačnej tabule v Dolnom Harmanci. Výborne, tak tu je Kačický tunel, to je prvý tunel na našej trase. Tunel, ktorý asi dobre poznajú Bystričania, pretože je priamo v meste, dá sa to tak povedať, je nad Rudlovským Medokyšom pri budove Aurisu. Tu vidíte naľavo Dolnoštubňanský portál, čiže zo strany Martina záber. Je tam taký, by som povedal, až taký pohodlný chodník vybudovaný okolo trasy. Dá sa pekne prísť tunelu. Všetky tunely na fotkách nemám, lebo niektoré sú ozaj ťažko dostupné. Nechcel som sa veľmi riskovať. Išiel som na tie miesta, kam sa dalo veľmi ľahko a legálne hlavne dostať.
Dobre, ďalší, ktorý mám v prezentácii, Dolinský. Je to teda druhý tunel v poradí. Je tam taký pekný záber, kde pekne vidno Bumurovku a teda ako vyzerá taký interiér jedného z tunelov. Dolinský druhý, tiež veľmi zaujímavý, ten sa nachádza v dedine Uľanka, na konci dediny, a tento je oveľa dlhší, tu som zabudol uviesť údaj. Takto vyzerá typický výkvenok, ochranný výkvenok, bezpečnostný výkvenok, kde si teda pracovníci železníc jednak odkladajú veci, ktoré potrebujú pri údržbe tunelov, a kam sa dá to hlavne skryť, keby niekto zase už špekuloval, šiel si proti tuneli, nejaký turista, nie len českí turisti, aj slovenskí tam chodia. A ja som tam bol. Dá sa tam teda pomerne ľahko skryť. Samozrejme, nemá sa to robiť. Ja som bol iba z krajička, aby som videl prvý výkonok, ale sú takí, ktorí teda točia videá, chodia priamo do tých najrizikovejších častí dlhých tunelov a si tam fotia rozličné veci. A taký bežný výkonok, ako som si odskúšal sa na vlastnej koži, je vysokých 2 metre a hlboký minimálne meter, čo som tak hlavy alebo tak z brucha odmeral, takže je to pomerne bezpečné miesto, kam sa dá skryť, keby išiel vlak. Vlak je ďaleko od vás a vy ste vo vnútri takej skrýši, takže v podstate je to naozaj bezpečné miesto. Tu ideme Čabradský, tunel nad obcou Harmanec. To som fotil na jeseň, ako vidno. Vidíte, že teda samotná trasa nie je iba o tuneloch, ale aj o oporných múroch a o rôznych viaduktoch, prípadne mostoch a menších mostíkoch. Dobre, tu vidíme fotografie pomníka obetiam výstavby trate. Je tu teda aj tá staršia verzia. Vidíte, je tam naľavo 35 mien. A neskôr prebehla rekonštrukcia pomníka a doplnili tam aj meno starej mami mojho starého otca, ktorú som spomínal, ktorú zabila skala pri týchto tragických udalostiach. Je tam aj, máte tam presne napísané, že kedy sa konala obnova pomníka 2015 až 2019. Cestou dolu som si spomenul na mamu, pokračoval profesor. Prečo? Po sexuálnom predstavení si spomenul na mamu? Neviem. Viem len, že som sa hanbil. Mama zomrela, keď som mal 3 roky. Skoro 4. Veľmi som si ju nepamätal, chápeš? Ale vtedy, cestou zo železnice, akoby som pocítil jej blízkosť. Vieš ako, pocit blízkosti býva príjemný, ale v mojom prípade bol skôr bolestný, plný výčitiek. Chápem. Chápem najmä, ak bojoval tak dlho, ako to vidím ja. Predstavil som si, ako sa za mňa na druhom svete hanbí. Rozumieš, načúval som tých dvoch, špehoval som. Mal som odísť hneď, ako som pochopil, na čo tam lezú. Dodnes mám ten krátky obraz pred očami. Napadlo mi, že niekde plače. Chápeš, bol som malý. Chápem, a ja som bol malý. Ale dodnes som nepochopil, ako sa moja mama mohla vzdať. Otec zdúchol, len čo zistil, že ma čaká. Zobratí neboli, to je jasné. Chápem. Prikývol som. A čo sa jej stalo? Vyzvedal som, aby som zahovoril. Nechcel som, aby profesorovi vyhrkli slzy pri spomienke na vlastnú hanbu. No potom mi došlo, že rozpitvávaním maminej smrti slzy nezahovorím. Mladý pár vedľa nás sa tváril, že nepočúva. Bola to nehoda. Bývali sme v malej chalúbke na Hornom Harmanci. Hlavná cesta cez Šturec prechádza tesne popri mieste, kde stál dom. Stále je tam pár kusov muriva, ale to je jedno. Ležal som na peci. Predstav si pec zo starého filmu. Dieťa sa tam zmestí. Údajne som bol vtedy chorý. Ako vravím, veľa si z toho nepamätám. Mama čistila zemiaky na haruľu. Údajne som ju mal veľmi rád už ako decko. Pamätám si len výbuch, rachot, prievan a krv. A potom ten humbuk okolo. Vzdychol si profesor. Starká pribehla zvonka a zalamovala rukami. Potom šla v šoku po susedov. Keď sa k nám zhrkli, ešte stále som bol na peci a netušil som, čo sa stalo. Pamätám si len krv na zemi vedľa vajlinga s načistenými zemiakmi. Potom si pamätám náhreky
tetiek z okolia. Pamätám si, že ma starka vzala na ruky, ale to je zhruba všetko. A čo sa stalo? Robotníci práve čosi odpaľovali. Železnica mala ísť presne ponad náš dom. Platili prísne bezpečnostné opatrenia. Keď míner v tuneli zapálil šnúru, zreval. Oheň! A všetci zaliezli. Dynamit vybuchol a robilo sa ďalej. Niekde sa musela stať chyba. Ľudia aj po rokoch vraveli, že stavby vedúci boli práve v bordeli. Nezabúda, že toto sa stalo počas najrušnejšej éry našej doliny. 7 verejných domov, 1000 chlapov. Neviem, ale niekto niečo podcenil. Skrátka z hora strate sa schutuľala skala. Svah je strmý, upravený pre potreby železnice, no čo čer nechcel, skala sa kutuľala rovno na náš dom. Nemusela byť ani veľká, chápeš, ale keď naberie rýchlosť, stáva sa smrteľnou zbraňou. Vrazila nám do okna a máme rozbila lebku. Ako by to niekto vyrátal. Vieš ako, počas stavby zomrelo 35 ľudí. Plus obete týfusu. Je to nebezpečné a naša rodina si užila až. Firma, ktorá to stavala, mala zaplatiť kompenzáciu. Urobili chybu. Buď dali veľa dynamitu a skala odfrkla až dolu, alebo zle zaistili stavebný materiál a pri otrasoch sa jedna uvoľnila a zabila mi mamu. Chápem. Neviem, či bol stavby vedúci naozaj v bordeli. Všetky toho nahovoria, chápeš, no viem, že nás zradil. Zrejme mal pocit, že firma už zaplatila viac než dosť a nemôže si dovoliť ani halier navyše. Takže vám nezaplatili? Ani korunu. Trvalo pár týždňov, kým sme sa dozvedeli, že z toho nič nebude. Vieš ako, prebehol pohreb, do kroniky sa zapísala príčina smrti, no potom to niekto vymazal a prípad sa ututlal. Ako hovorím, mamino meno na pomníku dodnes chýba. Jasné. Sú tam len oficiálne priznané úmrtia, no kto vie, ako to bolo naozaj. Mama sa tam nedostala, ale neveril by si, ako sa z toho firma vykrútila. Ako? Neviem kto, možno stavby vedúci. Niekto nás musel udať. Neviem. Niekto skrátka zistil, že otec skrýva v lese pušky. Rozumieš, neodovzdal ich. S firmou sa naťahoval, no zahnali ho do kúta. A tak musel stiahnuť chvost a s prepáčením držať hubu. Ako vieš, bežní smrteľníci nesmeli mať zbrane len tak. Na toto sa dbalo. Gardisti to kontrolovali a stavby vedúci sa vyhrážal, že ak nehodu nezametú pod koberec, otec si to odpíká. A nie len on. Všetci zainteresovaní. Otca sme potrebovali. Mama bola mŕtva. Starý otec zomrel už dávno, takže som mal už iba starku a otca. Druhí starí rodičia bývali v Úlmanke. Otec zarábal na živobytie, jednak ako čakateľ, jednak ako drevorúbač. Nechcel riskovať, určite by skončil niekde v transporte a tak na to pristúpil. Chápem. Neskôr ho upokojoval sused, gardista. Mal trafiku a tak sme ho volali trafikár. Vraj urobil dobre. Vraj konal správne, keď neupozorňoval na niektoré prešľapy. Sme mladý štát, hovoril. Zovreli nás Nemci, to je pravda. Preto musíme držať spolu a nepodrážať sa. Také známe miesto je Dolný Harmanec tiež a daná stanica, kde stoja proti sebe tunel Harmanecký 1 a Harmanecký 2. Bola tam v minulosti stanica, ktorá fungovala. Dneska už je to viac menej budova, kde je určitá stála služba, ale vlaky tam už nestoja, žiaľ. Nedá sa tam kúpiť ani lístok, ani sa tam nedá vystúpiť, ani nastúpiť, ale stanica tam ešte teda je a je to tiež veľké také lákadlo pre ľudí, ktorí majú radi túto trať, tam chodia fotografovať často na vlastné riziko. Dobre, tu ešte vidíme taký pekný záber z trate. Bola trošku hmla v ten deň. Tam tá lúka, ktorú vidíte na ľavej fotografii, je to miesto, ktoré v knižke nazývam jednosmerná vidutina veľmi úzkej doliny. A tam práve sa odohrávali isté veci, ktoré sa
v knižke opisujú tam, profesor, keď bol malý, s kamarátom o tom si staval posed a tam vošiel do záhrady suseda, ktorému roztrepali sklenený skleník a kradli mu do záhradky nejaké veci a tak ďalej. Dobre, tu vidíme asi typicky taký oporný múr, japenský tunel, jeden z najdlhších, je to tretí najdlhší tunel, 1133 metrov, to je v Bystrickej doline. Tento tunel sa veľmi ostro stáča a napája sa na Japenský 2, ktorý je teda hneď za ním, delí ich len potok Bystrica, ktorý mimochodom tečie spod Kráľovej studne. Možno turisti, ktorí radi chodia do Veľkej Fatry, poznajú tieto reálie. Veľmi pekné miesto a menej známe je práve Rakitovská dolina so známym Rakitovským vodným žľabom. Je to pamiatka, ktorá sa nachádza na zozname kultúrneho dedičstva UNESCO. Je to jedinečná pamiatka. Vidíte, že je tam taká starodávna lanovka, ktorou sa posielalo drevo z veľkých výšok z hôr až dolu, kde sa potom drevo nakladalo na vozy a sa viezlo tam, kde bolo treba. Je to teda dodnes funkčný vodný žľab, udržiavaný a on práve teče cez Rakitovskú dolinu a ponad túto tzv. Riznu, ponad tento žľab práve prechádza naša trať. Je to Rakitovský most tzv., ktorý rozdeľuje, alebo takto oddeľuje dva tunely, Grehelský 1 a Grehelský 2. Bežný cestujúci vlakom si to ťažšie všimne, lebo naozaj vlak tam ide veľmi rýchlo, väčšinou ten most má možno 20 metrov, možno menej. Takže je to len taký okamih svetla, ktorý sa zjaví, jasne potom ste hneď v tme, opätovne. A keď sa pozriete doľava alebo doprava, tak vidíte, že pod vami je naozaj úzka dolinka a ozaj tento známy vodný žľab, tento skvost medzi pamiatkami. Tak Grehelský 2 potom vyústiuje v Hornom Harmanci a na stanici, ktorá sa volá teda Harmanec jaskyňa. To je jediné miesto, kde sa dodnes zvyknete stáť ako cestujúci v obidvoch smeroch. Neraz sa tam vlaky musia vyhýbať, takže sú tam tri koľaje osobitné a vždy vlak idúci z Martina počká na pravej koľaji. Vlak z Bystrice prejde okolo, počká sa, prehodí sa výhybka a vlak pokračuje do Grehelského 2 a tak ďalej. Dobre, tu je samotná stanica a tu by som chcel vašu pozornosť upriamiť na dva domce, ktoré vidíte na fotke napravo. Tá cesta, ktorú tam vidno, to je Malý Šturec, cesta, ktorá vedie do Martina, hej, hlavný ťah. A tieto dva domy sú dosť významné, lebo práve v nich žila nemecká hliadka, čo tam teda veliteľ Weiss v knižke, ktorú som napísal, ináč sa volal Schmidt v skutočnosti. A práve to boli tí Nemci, ktorí mali dohliadať na Slovákov počas SMP, keď sa povstanie malo potlačiť. Títo Nemci žili v týchto domoch. Neviem, do aké miery sú tie domy prestavané, ale keď som pozeral zábery z roku 1960, základy boli rovnaké. Kto vyzerá to tak, že tá strecha pravdepodobne bola menená, ale sú to tie isté domy, kde žila nemecká hliadka. A teda veci, ktoré v knižke opisujem, sú na 90% skutočné. Naozaj títo Nemci, mali samozrejme takú úlohu, akú mali, potlačiť povstanie, ale práve preto, že v tejto doline žilo množstvo potomkov nemeckých obyvateľov, ako aj môj starký je, keďže sa volá Schmidt, aj daný veliteľ sa volal Schmidt, Schmidt to sa písal takisto, tak on nejako cítil určitú spriaznenosť s domácimi, tak sa s nimi chcel skamarátiť. Aj sa skamarátil, tak trošku dobrovoľne na silu chodil do domu môjho starkého a žiadal domácich, aby mu piekli buchty. Je to skutočný príbeh, že si doniesol vlastné nemecké, akože nejaké lepšie suroviny, než boli tie naše chudobné slovenské. Doniesol si vlastnú múku, vlastné maslo a hrozienka. Môj starký videl prvýkrát v živote hrozienka, práve ďaká tomu, že Nemci si nosili hrozienka na tieto buchty. No a upeštení buchty, prosím vás. Takže bol pomerne slušný, snažil sa teda vychádzať s domácimi. No, tak to bola taká zvláštna situácia, že vlastne starka piekla buchty Nemcom dobrovoľne na silu, pravidelne, každú nedelu tie buchty chceli mať. Vždy sobotu prinesli suroviny, aby ráno mali buchty, by mohli potom po obede si ich vychutnať. Neviem presne, čo s nimi robili, ale ako si vychutnávali, ale
asi si nevedeli predstaviť nedeľu na Slovensku v kolóniách bez buchiet s rozienkami. Dobre, toto je práve to miesto, kde stál dom, v ktorom žil môj starký, v ktorom vyrastal, kde mu zabilo teda jeho starú mamu v knižke Mamu profesora. Čiže to, som to tak zmenil, tieto historické fakty. Je tu taká pivnica stará, tá tam bola už aj vtedy, ale samotný dom tu už nie, ten stál medzi krížom a pivnicou. No a práve vidíte tam ten svah, odkiaľ sa tá skala teda skotúľala. Vidno tam, že nad krížom trošku naľavo sú také stromy. To je taký kopec, ktorý oddeluje serpentíny, teda ten hlavný kopec traťový od doma. No, domu neviem presne teda, ako tá daná skala preskočila ten druhý kopec, ale zdá sa, že sa to dá, no, keďže sa to ozaj reálne stalo. A tu vidíme vodáreň, ktorá je pomerne neviditeľná v lete, keďže les je husto zalistnatený, ale vždy na jeseň pekne vidno práve nad stanicou Horný Hrmanec alebo Hrmanec jaskyňa vodáreň v lese, kde sa zachytávala voda, ktorá sa potom používala na chladenie alebo teda aj na pohon samotných parných lokomotív v časoch, kým sa ešte používali parné vláky. A ďalej vidíte Kosienský tunel, ktorým sa vychádza zo stanice Hrmanec jaskyňa ďalej smerom do Túfnej doliny. Napríklad po moste v Lastovičej. Tu je samotná Túfna. Je to veľmi známe miesto už len preto, že práve tam nájdeme najdlhší tunel, číslo 14, 22. tunel Čremošňanský. Zase, ako vidno už na jednej fotografii, tunel je oddelený od druhého tunela svojho kamaráta Túfenského kratším mostom, popod ktorý dodnes vedie cesta, ktorou sa dá ísť na Kráľovú studňu, ktorú chodia jednak turisti, horári, polovníci, cyklisti a dokonca aj autobus tadiaľ chodí dodnes. A je tam taký špeciálny spoj, ktorý zriadilo mesto asi a chodí až na Kráľovú studňu. Práve tadiaľto. Vpravo vidíte výpust z tunela. Tunel Čermošťanský je jedna veľká studňa. Časť vody sa zachytáva a využíva sa na naše každodenné účely. Je, tak na, je tam jednak pitná voda, jednak voda užitková, ktorou sa dá napájať vodovody v Bystrici. A tam môžeme ďalšia, akoby ďalšia časť, alebo ďalšia, možno ďalší prameň, ďalšia vetva pravenia odteká teda do potoka, ktorý tečie touto dolinou. A takto vodopádiky sú pomerne bežným javom na tejto trase. Čiže zase vidíme, že nie je to len nie je to iba o mostoch, nie je to iba o tuneloch a o viaduktoch, je to aj o teda krajaní do svahov, je to aj o budovaní umelých kanálov, ktorými musela voda odtekať. Voda inak by mohla vážne poškodiť trať, čiže to všetko tí inžinieri vedeli, čo robia, vedeli, čo ako treba spraviť, čo treba ako kde odviesť, ako čo odvodniť, aby to všetko pekne fungovalo. A tu už vidíme Túfenský tunel, je to teda druhý najkratší, má len 50 metrov. A práve na tejto koleji sa natáčali aj niektoré filmy, napríklad Prerušená pieseň, Tisícročná včela Juraja Kubiska a takisto Peacemaker, teda mierotvorca Mimi Lederovej, hollywoodsky film. No a tu vidíme teda už veľký tunel, ktorý je rovno proti Túfenskému tunelu, gigant, na ktorý som sa v knižke tiež zameral pochopiteľne, keďže to je ten hlavný tunel, ten tunel, ktorý ľudí z pravidla fascinuje inak svojou dĺžkou a legendami, ktoré sa o ňom hovoria, ako aj samotnými faktmi. Už len samotný fakt, že sa nachádza niekde v strede jazero, už to samo o sebe je veľmi taká, by som povedal, taká atrakcia pre odvážnejších turistov, ktorí chodia až dnu a fotografiu si tam, teda veľa tam toho nevidia, fotografiu si tam aspoň špeciálny oceľový uzáver, za ktorým počuť hukot vody, je tam veľké jazero, ktoré tam takto robotníci alebo teda inžinieri museli uzavrieť, aby tam sa nikto neutopil, aby voda, ktorá tam je, ktorá sa má využívať na bežné účely, aby teda nebola znečistená nejakým dajme tomu dobrodruhom, ktorý by chcel sa na to miesto silou mocou dostať. No a samozrejme, možno málo kto z laikov vie, že v tomto tuneli je aj veľká ventilačná šachta, ktorá vyústiuje na Malom Štúrci,
tesne za vrcholom stúpania malého štúrca je silný vetrací systém, ktorý sa púšťa hlavne, keď prechádza niekoľko vlakov za sebou, aby troška sa tá samotná rúra prevetrala, keďže vlak teda vypúšťa určité pachy, ktoré nie sú príjemné pre prípadného pochodskára, ktorý musí ísť do toho tunela, skontrolovať pravidelne, či je všetko v poriadku. Takže stála služba zapne ventilátor a daný pracovník potom ide do tunela a spraví to, čo treba spraviť, skontroluje to, čo treba skontrolovať. Tu už vidíme teda fotografiu z prvého vrtu, čiže z roku 1936, 28. septembra. V strede by mal byť Eduard Beneš, československý prezident. No a vpravo dolu vidíme teda už situáciu niekoľko rokov neskôr, keď sa už aj pomaly menil režim, pomaly, a tunel dostal meno tunel Andreja Hlinku po tomto diateľovi. Tam ešte vidíte, že je tam teda už obmurovka, zdá sa, že sedí, už je tam aj samotný nápis, ale samotný železničný zvršok, teda to, kde sú položené kolaje, ešte nie je vybudovaný. No a ešte pár slov k hĺbeniu všetkých tunelových rúr na tejto trase. A používala sa tzv. Rakúska tunelovacia metóda. Je to metóda, ktorá už vtedy nebola nová, bola vtedy už vtedy mala 100 rokov, 100 rokov sa používala. Veľmi naozaj vhodná metóda na takéto náročné projekty. Lajka isto prekvapí to, že sa vlastne hĺbia dve také rúry, dve štôlne, to môžeme nazvať naraz. Prvá sa volá tzv. Smerová štôlňa, to je tá dolná štôlňa. A v určitých pravidelných intervaloch sa z nej odbočí smerom nahor a vybuduje sa nad ňou druhá štôlňa, ktorá sa musí, obe sa musia tak vydlábať alebo tak podoprieť, alebo vystúžiť, aby sa teda nezrútili. A keď sú poriadne vystúžené, tak sa prepoja a sa ešte potom celá tá rúra rozšíri až do takého tvaru, aký je teda konečný, taký, aký je potrebný pre samotnú výstavbu. Je tu ešte niekoľko záberov z filmov, ktoré som spomínal, Prerušená pieseň. Tu vidíte pekne samotnú tú prepojku týchto dvoch tunelov, Čremošnianského a Tufenského. Vidíte, aké to všetko je ešte holé, ešte to nebolo zarastené tak, ako to je zarastené dnes. No a tiež som tam použil záber z filmu, kde tiež tie nemecké domce vidno. Vidíte tam napravo tie isté, ktoré som spomínal, že to sú tie, ktorí žili Nemci, tu poslúžili ako vhodná kulisa prostredia stredného Slovenska, kde sa teda odhrávali boje medzi Nemcami a teda vo filme Partizánmi, hoci vieme, že to neboli len partizáni na Slovensku, boli tam aj, najmä tam boli aj iné skupiny. Vo filme pravdepodobne sú zobrazení iba partizáni z ideologických dôvodov. Dobre, tu zase vidíme dva zábery z filmu Tisícročná včela. Štefan Kvietik uteká do Čermošňanského tunela napravo. A teda ten záber naľavo, to je záber, ktorý bol tesne predtým použitý, keď ide celá akoby dedina, všetci pichandovci a ich susedia, teda v rámci nejakého takého denného snenia, aj tí mŕtvi spoločne mieria kamsi, do budúcnosti mieria kamsi, idú sa zbúriť, idú niečo spraviť so svojím ťažkým rozpoložením a chcú niečo zmeniť a idú do jedného z tunelov na tejto trase. A teda tu už spomínaný Peacemaker, taký najnovší film, ktorý sa tam natáčal v roku 1997, a urobili z nášho stredného Slovenska stredné Rusko, kde vozia ruskí a juhoslovanskí teroristi jadrové zbrane, ktoré chcú použiť proti imperialistom, tak to nazvem, slovníkom, ktorý oni sami používajú. V románe sa tak prelínajú dve osobitné dejové línie. Prvá je teda, má priamo súvisí s danou traťou. Je to akoby taká tá súčasná línia. Hlavné postavy, profesor Weiss a Karol, idú spolu v kupé, vo vlaku a po ceste Karol rozpráva všetko možné, respektíve profesor všetko možné Karolovi rozpráva a Karol myslí na všetko možné popri tom. Sem tam počúva na polúcha, sem tam ani na jedno ucho, sem tam spomína na
iné veci. A teda na to, na čo spomínať, sú práve tie, to je práve tá druhá dejová línia, kde odhaluje niečo zo seba, s problémov, ktoré prežíva, veci, ktoré zažíva v práci, veci, ktoré zažil v bývalej práci, spomína svoju platonickú lásku, možno až dve, hlavnú postavu, ženskú Máriu, spomína teda, u ktorej istý čas býva, je to zhodou okolností dcéra profesora, ktorý s ním cestuje vlakom. No a teda taká špecifická jedna kapitola, ktorú budete počuť čoskoro, a je to práve kapitola, ktorá je na 95%, možno viac, autobiografická. Je to práve trošku taká, mala byť komická kapitola, ktorej teda Karola osloví redaktor istej encyklopédie. Odvedie sa mu telefonicky a teda poviem, že by sa s ním strašne rád stretol, lebo sa dozvedel toto a toto. A teda bolo by dobre, keby sa stretli, dohodli sa, keby niečo, o čom sa o niečom porozprávali. A teda to sa aj teda naozaj stalo aj mne konkrétne. Takže dotyčný pán prišiel ku mne a sme sa rozprávali niečo o práci a ukázalo sa, že pán teda je redaktor jednej encyklopédie, ktorá teda sa snaží monitorovať osobnosti Slovenska. Je to teda určité vydavateľstvo, ktoré nebudem spomínať. Je to vydavateľstvo, ktoré sa tomu venuje dlhé 10 ročia v rôznych štátoch. A teda cieľom bolo predstaviť teda Karola v knižke ako osobnosť Slovenska. Karola, ktorý je prekladateľ na voľnej nohe, preložil až jednu knižku Williama Styrona. A teda tu vidíte, to som použil kúsok textu o sebe z danej encyklopédie, ktorú teda nebudem menovať. Je tam niekoľko vecí o mne písaných, o mojej prvotine. A samozrejme, mňa ako človeku to bolo podozrivé, že prečo by mal niekto mňa, aj vtedy absolútne neznámeho prekladateľa, úplne začiatočníka v tomto poli, považovať za osobnosť. No a potom samozrejme, ako aj v tej knižke, vyjde najavo, že teda je to taký šikovný marketingový trik. Keď chcete byť osobnosťou Slovenska, tak si to musíte zaplatiť a budete osobnosťou Slovenska, budete na stránkach danej encyklopédie, ktorá teda, pozor, je vyrobená z pravej hovädzej kože a stránky sú pozlátené. A kto si zaplatí každý rok, tak sa jeho profil ocitne v danej encyklopédii pravidelne. A teda knižka je dostupná v knižniciach po celom Slovensku a možno, že aj po celom svete, kto vie. Tak to je taká iba také na margo, taká anekdota. A teraz si počujete ukážku z kapitoly s názvom Zbytočná osobnosť Slovenska. Ani som nevedel, že som osobnosť. Poznamenal som v dobrej viere, že jeho škrobený prejav trochu odľahčím. Ste vysokoškolský učiteľ a prekladateľ. Oponoval so smrteľnou vážnosťou. Už len prekladateľ, vravím mu. Áno, to som nevedel. Áno, vyhodili ma. Prečo? Lebo som v kancelárii používal ohrievač, okrem iného. Okrem iného? Nečerpal som si dovolenku ako treba a nechcel som na silu publikovať články napísané na silu, ktoré číta len málo kto, a aj to na silu. Aha. A neustále som zápasil s nedôverou. Nedal sa to vydržať. Ak som organizoval besedu, chápete, nestačilo to oznámiť. Vedenie študentom v týchto otázkach neverilo. Preto sme museli písať zdlhavé správy a prikladať fotografie. Študenti sa fotiť báli, viete ako. Kolegovia na akcie nechodili. A tak som sa musel fotiť sám. A vôbec aj propagovať. Lenže to viedlo k strašnému narcizmu. Chápem. A tak im vravím, ak chcete dôkaz, môže vám k fotke doložiť aj podpisy študentov, ak chcete, krvou. Vravím, chcete aj vzorku stolice? Rozumiem. Takže tak, trošku som to prehnal. Trošku. Prikývol pán redaktor. Ale áno, nadviazal som. Prekladateľ som, to je fakt. A preklady, zdá sa, predsa len niekto číta. To je fakt, usmial sa. Napríklad ja. Na to mi podsunul súhlas o spracovaní osobných údajov. Súhlasil som.
Nedostanú sa do rúk tretích osôb, ani iných nepovolaných bytostí, ani mimozemských, už len to tam chýbalo, bla bla bla. Prístup k ním majú len redaktori encyklopédie, bla bla bla. Privolil som a na pete papiera zväčšnil vlastnoručný podpis. Ako nejaký známy človek, ako osobnosť Slovenska. Ako hviezda, ktorá sa dnes ráno zabudla oholiť. Usmial sa a tlačivo založil do pláteného fascyklu. Potom si odpil z adorovaného proskyňového lúhu a ja som si srkol z kávy, ktorá predo mnou na stole pomaly chladla. Zatiaľ, čo hladina odtuti v pýchomere srdca lámala rekordy. Preklad diela autora Sofínej voľby bol jeden z mojich prvých. Prehodil som. Nič viac, nič menej. Presne tak, nič menej. Len ma pekne chváľte. Povedzte to ešte raz. Niečo na tom bude. Na to dodal. Viete, pán Výboh, zháňame životopisy osobnosti z rôznych polí pôsobnosti. Skonštatoval. Mal to naučené. Vôbec nejde o to, kto má koľko rokov alebo či je v nejakej vysokej funkcii. Politikov v encyklopédii nemáme. Nám ide o hodnoty. Skutočné hodnoty pre budúce generácie. Pohľadom zablúdil na záclonu, ktorú by sa už fakt zišlo oprať. Chápem, chcel som dodať. Asi, ale on pokračoval. Viete, dnešný človek pozerá televízne programy o rôznych ľuďoch. Číta knihy, noviny, bulvár. Láka ho zistiť, čo kto a kedy povedal a čo si budeme hovoriť, je zvedavý však. Chce vedieť, kto s kým a tak ďalej, rozumiete, ale pritom nepozná svojich predkov. Takto máte pravdu, prikývol som a odpil si zo stále studenšej kávy. My chceme, aby si takto o 100 rokov niekto otvoril našu encyklopédiu a našiel v nej informácie o svojich predkoch. Napríklad aj o vás. Čo sa týka vedomostí o predkoch, mal pravdu. Ani ja neviem, kto bol môj pradedko. Moja pamäť preskakuje rodičov a siaha po starku, moju takmer susedu. Staršie dejiny našej rodiny sú mi záhadou a v návale každodennosti mi nikdy ani nenapadlo skúmať ich. Potom sme prešli ku konkrétnym otázkam. Chcel vedieť všetko. Kde a kedy som sa narodil? Kde som študoval? Stačí vraj stredná a vysoká, odkedy robím, kde robím, či som ženatý, meno manželky, odkiaľ je a podobne. Musel som ho sklamať. My osobnosti máme kariéru, takže manželka sa nekoná. A deti? Tu v mušom mauzoleu? Na viac hobby ani nemám čas, pripustil som. Literatúra a preklad sú na prvom mieste. Hneď za nimi je hudba, to je jasné. Bez hudby si neviem predstaviť ani jediný deň. Obzeral si plagát Pink Floyd s nahými ženami. Dobre. Mali to byť tematické nahodinky. Ženy odzadu, takže vlastne nič nevidno. Každá s pomaľovaným chrbtom, aby vyzerala ako ten, ktorý Floydovský album a predsa nahá. Sedia pri bazéne a opaľujú sa v tieni včerajšieho úspechu. Chápem, iste toho máte veľa. Prehodil po podfúzi a zahľadil sa na chudobný regálik so slovníkmi. Zavreté skrinky mám plné kníh. No to som mu nevykladal. Nechcel som vyznieť zúfalo. Osobnostiam to nepristane. Nečakal som, že by niekto Styronovi pripisoval taký význam. Viete, ako je to zvučné meno. Mienkotvorné denníky preklad ignorovali. Preklad ostal nepovšimnutý. Mrzí vás to? Trochu. Predsedil som. Áno, trochu áno. Patrí sa, aby osobnosť takto bedákala? No vidíte, social energiou. A práve o to ide. Mainstream vás ignoroval. No my nie. Vďaka našej encyklopédii bude vaša biografia k dispozícii celé roky. Ozaj, a kde sa dá zohnať? Spýtal som sa pána redaktora s drahým prístupom. Dostať v obchodoch? Naša encyklopédia osobností Slovenska sa vzhľadom na vyššiu cenu bežne do obchodov nedistribuje.
Zaujímalo by ma, koľko stojí. Ale viete, ako to býva. Veľké knižnice po celom Slovensku ju majú. Povinné výtlačky. Tu v Bystrici by ju mala mať štátna vedecká, chápem. Pravda, informácie sú aj na našej internetovej stránke, no konkrétne biografie sú zaheslované. Takže sa k ním hoci to nedostane. Iba tí, pravda, ktorí sú v nej a potrebujú nadviazať kontakt s niekým, nejakú spoluprácu. Na toto to vlastne celé je. Takže tak. Jednak pre budúce generácie, pokolenia, ktoré prídu po nás, aby si o nás niečo vedeli, a tiež na spoluprácu, budúcu, potenciálnu. Možno niekedy niekto, kto vie. Ale ak by chcel, stačí si kúpiť encyklopédiu alebo zájsť do knižnice, zalistovať po zlatených stránkach a bum, spolupráca je na svete. Ozaj, a spolupráca v čom? Ako by neexistoval internet a zlaté stránky. Dnes, ako vidím, si treba nájsť miesto aj v pozlatených stránkach. Takže v obchodoch nie. Nie, pán Výboh. Je to kvalitný výrobok z hovädzej kože, ako som ešte nespomínal. Je to klenot. Tradícia siaha až po Gutenberga, rozumiete? Tak to je dlhá tradícia. Áno, to je. Vysoko posledné kvapky broskyňovej vody. Kto vie, možno mal sto chutí uviesť v mojom prípade aj skvelú pohostinnosť a moje sklony chlípať nebeský nektár. Ľudia si väčšinou dávajú vystaviť svoje encyklopédie na meno, dodal značením. Mám tu napokon jeden kus na ukážku, aby ste videli, o čom je reč. Až doteraz som si myslel, že viem, o čom je reč. Pán redaktor vytiahol z kufríka fialovú knižku hrúbky skromnejšieho vydania Biblie. Väzba bola fialová, no on trval na tom, že je hovädzia a že vydrží niekoľko 100 rokov. Nie ako bežne komerčne dostupné väzby. Vraví sa, že vo Švajčiarsku je čistá príroda a táto dokonale odolná fialová knižka väzba hovädzej z kože len dokazuje, že švajčiarske kravičky sú nielen zdravé, ale nefalšovane fialové. Kde som to len videl? Takže tak, pán Výboh. Toto je jedna z nich. Konkrétne vlaňajšia edícia, ako vidíte, aj s menovkou. V živote som nevidel knihu, ktorá by bola vystavená na meno týmto spôsobom. Na prednej strane hneď pod názvom sa vynímala pozlatená ceduľka s menom, ktoré si už nepamätám, no rozhodne išlo o nejakú osobnosť Slovenska, o ktorej som nikdy v živote nepočul. Menovka sa na prebal hodila ako pesť na oko. Nie som bohviaký estét, no tá zlatá cedulka kazila dojem ešte viac než fakt, že prebal natoľko vážnej encyklopédie z už spomínanej hovädzej kože, pravej samozrejme, bol gíčovo fialový. A to mám fialovú naozaj rád. No a koľko vlastne stojí? Opýtal som sa. Myslím celkom prakticky v nádeji, že nevyzniem ako človek, ktorý sa až prehnane stará o to, čo koľko stojí, ako by na práci nemal nič dôležitejšie, nič hodné skutočnej osobnosti Slovenska. Dobre, že sa pýtate, skonštatoval pán redaktor. Práve k tomu som sa chcel dostať. Usmial sa a opäť zalovil v kufríku. Vytiahol dve veci, ktoré vyzerali ako fialové školské dosky. Každé s inou povrchovou úpravou. Okrem koženej väzby, klasickej, povedal by som, ju vyrábame v dvoch ďalších vyhotoveniach. V plátenej a v koženkovej, takže zákazníci si môžu vybrať. Aha, prikývol som. Takže zákazníci. Už nie osobnosti, ktoré si ju dávajú vyrobiť na mieru. Zrazu sú to zákazníci. Chcel som sa spýtať na cenu jednotlivých verzií, no on, ako správny obchodník, od témy elegantne odbočil. Všimnite si, že takmer pri každej biografii sú aj fotografie. Ide o to, aby ktokoľvek, kto hľadá spoluprácu s vami, mal pred sebou informácie, ale aj fotografiu, aby videl, ako tá, ktorá osobnosť vyzerá. Iste, vravím si v duchu, na kvalitnú spoluprácu treba vždy aj fotku. Len dúfam, že v encyklopédii nájdem aj ženštiny. A že fotky budú vydarené. Nemáte náhodou pri sebe vlastnú fotografiu? Náhodou mám.
Odvetil som a z peňaženky vytiahol malý farebný štvorček fotopapiera s podobizňou čerstvého kandidáta na ozajstnú osobnosť Slovenska. Ak by ste aj nemali, ja vás odfotím, ponúkol sa pán redaktor. Obchodník, kronikár, propagátor hovädzieho s modrou. Ba fialovou krvou a teraz aj fotograf v jednej osobe. A teda, koľko stojí jednotlivé verzie? Opýtal som sa, keďže čas neúprostne letel. Áno, už sme vlastne pri tom, štartoval sa. Iste ste si všimli, že v dôsledku umiestnenia fotografií sa nám rozsah strán logicky zväčšuje. Takže každý, kto chce mať pri biografii aj fotku, čo je pravda výhodou, ako som už povedal, musí si uhradiť poplatok vo výške 99 eur na rok. 99 eur? Áno. Na rok? Áno, na rok. V prípade, že by chcel mať fotografiu aj v budúcoročnej edícii, poplatok treba opäť uhradiť. Usmial sa. Rozumiem, skonštatoval som. V tom prípade na fotke netrvám. Vyšlo zo mňa, ako by som ani nebol osobnosť, ktorá si potrpí na osobnej prestíži. Zdá sa vám to veľa, pán Výboh? Opýtal sa díler osobností. Nie, že by mi mohol dať zľavu, ale empaticky znejúca otázka môže v budúcom zákazníkovi vyvolať dojem, že díler je tiež len človek a preto brať všetko, čo núka. Aby som vám pravdu povedal, zasmial som sa trochu zahambene, áno, zdá, vzhľadom na moje finančné možnosti. Iste viem, prikývol pohotovo. Poobzeral sa zaručene, mu nešlo ani posteľ po Márinej mame. Živnostníci zápasia. Ale kto nie, všakže. Pousmial sa silene. Iste, kto nie. Aj človek ako on musí z niečoho žiť. Aj človek ako on si musí nejako zarábať na chlieb. Trebárs aj tým, že svojich krajanov presvedčí o tom, že si zaslúžia čestné miesto na pozlatených a neoxidujúcich stránkach jeho encyklopédie vydavateľstva so sídlom v daňovom raji fialových kravičiek. Ďakujem za pozornosť. Aby sme nezabudli, knižku môžete zohnať vo svojich obľúbených malých knihkupectvách, ako napríklad Artforum alebo Duma, prípadne priamo na stránke vydavateľa www.signis.sk.